Spoločnosť Deloitte každoročne robí rôzne štúdie. Hovoríme dnes o štúdii, ktorá sa týka technológií, médií a telekomunikácií. Jedná sa o 11. ročník štúdie, ktorú pripravujeme. A v rámci tejto štúdie hovoríme o základných trendoch a prognózach na rok 2012. Keď začnem hovoriť o prvej oblasti, jedná sa o oblasť technológií. V rámci tejto oblasti náš predpoklad je globálny dopyt a nárast v spotrebných technológiách v roku 2012. Jedná sa najmä o nárast v segmentoch smartfónov, tabletov, čo sú oblasti, kde narastá ponuka, narastá konkurencia medzi jednotlivými produktami a zároveň sa znižuje cena. Okrem iného, keď hovoríme o tabletoch, tak môžeme spomenúť taký zaujímavý moment, kde v rámci roku 2012 predpokladáme, že až 5% z predaných tabletov sa budú nakupovať v domácnostiach, ktoré už vlastnia minimálne jedno zariadenie, čo hromady znamená približne 5 miliónov tabletov celosvetovo a jedná sa relatívne o veľké percento. Ten dôvod, prečo je takýto nárast a prečo je tento rozvoj, je niekoľko. Povedal by som, v minulosti väčšina tabletov, ktoré sa kupovali, boli hlavne orientované na biznis. Jednalo sa o zariadenia približne v cene okolo $600, čo je na bežnosť spotrebiteľa relatívne vysoká cena. V súčasnosti už existuje rôzna ponuka tabletov v rôznych cenových reláciách s rôznou technológiou, s rôznym vybavením a práve to sú faktory, ktoré spôsobujú nárast a rozvoj tohto segmentu, pretože už nemusíte kupovať iba tablety za $600, ale môže si niekto kúpiť takisto tablet za $200 a v obmedzenej funkcionalite, respektíve veľkosti, používať viac menej ten tablet rovnakým spôsobom. Keď pôjdem ďalej, tak hovoríme takisto o predpoklade výrazného nárastu flash diskov, respektíve SSD diskov na úkor pevných diskov. Predpokladáme, že rok 2012 bude bodom zlomu pre nárast tejto technológie. Jednak dôvodom je znižujúca sa cena týchto zariadení. Jednak sú to výhody, ktoré tieto zariadenia majú na úkor pevných diskov. Jedná sa napríklad o veľkosť, o tichosť, spoľahlivosť, o energetickú nenáročnosť. A to sú faktory, ktoré sú dôležité najmä práve pre sektor smartfónov, tabletov, respektíve ultranotebookov, kde v prevažnej miere máte veľký problém vložiť pevný disk, ale práve tieto SSD disky sú ideálna technológia na používanie. Okrem toho, do určitej miery bude rozvoj tejto technológie využívaný práve aj v datových centrách a tam je dôvodom jednak energetická nenáročnosť a priestor. Ďalšou takou predikciou, ktorá je v našej štúdii, sa týka veľkých dát, respektíve spracovania veľkých dát. Sú to dáta v objemoch viac ako desiatky terabajtov, respektíve až v objemoch petabajtov. A hovoríme o tom, že na jednej strane je to trh, ktorý zatiaľ je relatívne malý. V roku 2009 mal hodnotu približne $100 miliónov. Na druhej strane predpokladáme pre rok 2012 rozvoj tohto trhu až na úroveň okolo 1,5 až 2 bilióny dolárov. A tým dôvodom je narastajúca potreba spracovania veľkého množstva dát. Poviem príklady, kde začala táto potreba, sú internetové spoločnosti, ako napríklad Amazon, Google a podobne. A v roku 2012 predpokladáme, že väčšina spoločností z rebríčku Fortune 500 bude minimálne spúšťať pilotné produkty alebo projekty na tento typ projektov, respektíve aplikácií.
Poslednou predikciou, teda predpoveďou v oblasti technológií je využívanie energie z okolitej radiovej frekvencie. Je to pomerne nová technológia a z nášho pohľadu nebude veľmi využívaná, napriek tomu, že do určitej miery je veľmi propagovaná. Jedná sa o získavanie elektrickej energie z okolitých zariadení, čo síce v laboratórnych podmienkach vyzerá veľmi zaujímavo, ale v realite je tam niekoľko technologických obmedzení a v súčasnej dobe ešte nie je pripravená na naozaj masové používanie.